Vyše 1200 kilometrov, 2 dni cesty autobusom. Toľko trvá cesta z Trenčína do Ovruča, malého vyše 20-tisícového ukrajinského mestečka neďaleko bieloruských hraníc. Vyše 60 slovenských vojakov, vojnových veteránov, členov Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, zástupcov ministerstva obrany a vnútra zavítalo do tohto mesta v polovici septembra. Dôvod bol prostý. Uctiť si pamiatku padlých slovenských vojakov zo zaisťovacej divízie, ktorí v rokoch 1941 až 1943 prebehli k partizánom a padli v bojoch proti fašistickým vojskám. Medzi nimi bol aj jediný Slovák, ktorý získal najvyššie sovietske vyznamenanie, zlatú medailu hrdinu Sovietskeho zväzu. Bol to kapitán Ján Nálepka, náčelník štábu 101. pešieho pluku, ktorý by sa bol dožil 20. septembra 100 rokov. A v týchto dňoch, presne 16. novembra, uplynie už 69 rokov, kedy pri oslobodzovaní mesta Ovruč zahynul. Mesto Ovruč má množstvo pamätníkov, ktoré charakterizujú strastiplnú históriu tohto kraja. Hladomor v 20. rokoch, padlých vojakov v druhej svetovej vojne a v Afganistane, ale i dediny, ktoré museli byť vysídlené po výbuchu atomovej elektrárne v relatívne nedalekom Černobyle. Od 15. septembra ale v centre mesta dominuje pamätník venovaný slovenským vojakom. Iniciátorom tohto počinu sa stal Klub generálov Slovenskej republiky. Vyznávame presvedčenie, že nesmie byť zabudnutý ani ten najjednoduchší slovenský vojak, ktorý zahynul na rôznych bojiskách sveta. Na Ukrajine a v Bielorusku sa slovenskí vojaci na vlastné oči presvedčili, čo je to nemecký fašizmus a aké zverstvá pácha na obyvateľov. Podčiarkujem, že drvivá väčšina z nich sa tu na Ukrajine a Bielorusku správala podľa slov slovenského, ale aj slovanského básnika Jána Kolára: ak zvoláš Slován, nech ozve sa ti človek. Moto je vrité na odhalenom pamätníku. Duch slovanskej spolupatričnosti im velil správať sa k civilnému obyvateľstvu čo najlepšie. Действительно сложная. Rôznymi očami sa môžeme pozerať na udalosti, ktoré sa stali v tom čase. Každému vojakovi ale musíme vzdať úctu a česť, nepozerajúc sa na tú všetku tragédiu, ktorá sa odohrávala v čase Veľkej vlastenskej vojny a v druhej svetovej vojne. Dnes otvárame memoriál padlým Slovákom, ktorí v tých ťažkých časoch boli akoby na strane Nemecka, no na druhej strane neustále prechádzali k partizánom. Oni cítili s našim ľudom, ktorý bol pod čižmou fašistického Nemecka. Otvárajúc pamätník memoriál, naši ľudia, obyvatelia Ovruča, prijímajú to s veľkou vďakou, nakoľko my, Slovania, sme ako jeden národ, ktorý v konečnom dôsledku sa spojil v boji proti fašizmu. Klakáme k hrobom, kde spíte, a šepkáme len večná je pamäť žijúci mŕtvým v ukrajinskej zemi. Medzi účastníkmi pietnej spomienky bol aj 92-ročný Bohumil Smiešný, bývalý slovenský vojak, ktorý v roku 1942 prešiel na stranu partizánov a bojoval s nimi vyše roka proti fašistom. Ja som bol tam, našim veliteľom bol Piotr Ivanovič Teterín. A naša brigáda, to bola brigáda imení Frunze. No to my sme boli priamo vo Škrišenu, Šlíženu, Serpištenu. Slovenská delegácia postupne prichádzala na pamätné miesta, ktoré sú späté s menom Jána Nálepku. Jeho pomník je v ďalšom parku a tiež na mieste neďaleko železničného nádražia, kde 17. novembra padol pri oslobodzovaní mesta. No, je to vždycky, by som povedal, vzrušujúce, keď mám chodiť po miestach, kedy si meral tieto ulice môj brat, môj starší brat Jan. Ja som vedel vtedy, že je v Ovruči, ale nevedel som si to mesto predstaviť. A dnes som rád, že som ho navštívil, a to už niekoľkokrát. A musím povedať, že som ohromne prekvapený. Že, tak povediac, každý rok je, by som povedal, to privítanie srdečnejšie. Tí ľudia sú takí nadšení, keď sa ohromne si pochvaľujú slovensko-ukrajinskú družbu. A
čo môže viacej človeka tešiť, ako keď má niekto rád náš národ. Ja si myslím, a to neustále zdôrazňujem, že opravdu my, slovanské národy, by sme sa mali viacej zbližovať, viacej sa poznávať a viacej spolupracovať. Čo nová zastávka v putovaní po meste, to niečo nové. Nezabudnutelná bola ale návšteva najmladšej generácie, ktorá nesie meno slovenského hrdinu. Naša škola na Rachovej ulici v Ovruči je najväčšia v celom našom okrese. Má vyše 750 žiakov, ktorí sa hrdia, že ich škola nesie meno hrdinu kapitána Jána Nálepku. Sme radi, že vás môžeme privítať u nás ako hostí z materskej krajiny Jána Nálepku. Uplynulo už 70 rokov, čo tu v ďalekej a zároveň blízkej krajine ukázali slovenskí vojaci, že vedia, kde je ich miesto v boji. Padli, no na ich hrdinské činy domáci nikdy nezabudli. Každá hodina strávená na ukrajinskej zemi ukázala, že naši hostitelia naozaj majú k Slovákom ten vrúcny vzťah, ktorý sa nefalšovaným spôsobom prenáša z generácie na generáciu. A to je hlavná devíza, ktorá by mala pretrvávať neustále. Je dobré, že táto tradícia pokračuje, že sme si pripomenuli 102 našich padlých vojakov, z ktorých 48 je pochovaných tu v tomto meste vo Ovruči. A je dobré, že tá minulosť, ktorá bola mnohokrát zložitá, nás spája aj dnes.